Epstein rape niggers. Čaute u prvého videa z Airsoftu. Dneska som na mojej druhej Airsoftovej akcii. Som zohnal mariňákov a ideme si rovno vysvetliť pravidlá. Budeme rozdelení mať dva spavny, dva týmy a budeme hrať o vlajku. Musíme dostať Jeffreyho Epsteinka. Pravidlá sú také, že vlajka bude tu nás. Keď niekto niekoho trafí s vlajkou, tak vlajku pustí a musí ísť na spawn. A nehráme full auto. Keď niekto niekoho trafí, tak dvihne ruku a povie mám a ide na spawn. A zo spawnu môže ísť znova. Nahráva? Tak poď za čiaru. Zakričím, hráme. Zakrič, či sú ready. Ak odkričia, tak potom zakrič hra. Ready! Ste ready? No, môžeme? Hej, že sme kričali. My sme nepočuli tak slabo. Cez tú horu to na hovno počuť sme nevychytali. Tak priprav si, polož mobil, ideme hneď ako sa skončí hovor. Dobre, zrušme sa, to vyplo. Dobre, keď dlhý, tak dobre, čo? Dobre, hľadám. Pôjdeme. Mám! Mám! Nikoho som nevidel cez to slnka. Máme prvé kolo. Ale pohni si, ešte nás môžu streliť, aspoň teba. Dneska tu minieš celý kredit. Ideme druhé kolo. Môžeš deň zavolať a hneď ako hovor skončí, ideme. Musíme vysielačku kúpiť. Jeden tam ostáva s tú snajperkou, tam ostáva vzadu. Ideme znova tú istú stratégiu. Môžeme. No, ready? Počkaj, nastavím si kolimátor. Dobre. Potom mi zavolaj. Keď zložím, tak ideme, hej? Hej. Dobre. Poďme. Mám! Som mal zaistenú zbraň. Som tu znova.
Dostal som. Si ma trafil? Ja mám problém, je zbranie strieľa, ja som zatiaľ ani raz nevystrelil. Yeah, I came in with the saw. Ooh, yeah, I came in with the saw. Bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah. Môžeme. Dobre. Ideme, zapínam už teraz. Ja idem znova. Môžeš ísť po vlajku. Mám? Idem chytro po vlajku. Nevládza. Čo si? Čeflinko, Epstínko. Dobre, kde mám mobil? Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, I came. Keď zložím, hej. Dobre. Dobre, môžem. Dobre. Poď. Močiar. Mám! Vlajka je na zemi. Kryjem ťa vlastným telom. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. No tak kde? Vyššie. Aha. Takže ešte ja raz ti poviem, čo spravím. Budem bežať takto, pojem dole do tých bažín a potom sa budem snažiť do toho lesíka tam. Ak ma nedostanú,
tak budem na tom veľmi dobre. Dobre. A ešte ty povedz na kameru, čo budeš robiť. Na to, že? Aha. Ja pôjdem asi za ten šňak. Aha. Tam ich skúsim trošku vyradiť. Aha. Tam bude aspoň jeden, dvaja. Ľubko pôjde tam isto. To odeš ty. A potom skúsim buď tam prebehnúť alebo po vlajku. Ja očakávam, že budú aspoň znova dvaja v tom lesíku tam. A tam to bude mať celkom akčné. Môžu tak spustiť. Ešte nie, musíme byť za čiarou. Dobre, môžeme. Dobre, Vidno, že je kamera zapnutá, hej? Dobre. Mám! Má zase stenu. Uteká nám Zoláriko. Uteká nám! Aha, vidím. Šieste kolo. Ozaj, my nevieme teraz, akú stratégiu spravíme. To nevadí. Akú máte stratégiu? My teraz žiadnu. Dobre, no tak poďme na to. Full auto? Takže hej. Dajte to si môj zásobník. Aby to mal viacej budiek. Máš? Už máš, hej? Nemáš, ty kokos? Čo si? Môžeš v kľude chytro zobrať vlajku a utekať, nevidia na vlajku. Dobre, som tu. Z kopca sa beží. Dva? Ešte ma môže Viktor trafiť. Ako ste tu na tom? Aha.
To už ani z vlajkov nemusím utekať, nie? Môžeme ho? Áno.